Chceš poznať tajnú zbraň hudobných producentov? No, tohle? Priprav si sluchátka a počúvaj. Reverb je efekt, ktorý simuluje dozvuk zvuku. V praxi sa používa na obohatenie priestoru a hĺbky. Existuje 5 typov reverbov a každý z nich má svoje špecifické vlastnosti. Za prvé hall simuluje dozvuk veľkej miestnosti, ako je koncertná sála alebo katedrála. Za druhé room simuluje dozvuk menšej miestnosti, ako je obývačka alebo nahrávacie štúdio. Plate reverb je špeciálny efekt, ktorý tradične využíva veľkú kovovú platňu na vytvorenie priestranného, jasného a výrazného zvuku. Spring reverb je tzv. Prúžinový reverb a vytvára akoby ilúziu do zvuku. Niekoľko prúžin je natiahnutých v bedni a keď zvuk prechádza cez túto skrinku, spôsobuje vibrácie týchto prúžin. Chamber reverb simuluje dozvuk komorného orchestra. Reverb sa napríklad používa na vytvorenie realistickejších zvukových efektov, ako je ozvena krokov na chodbe alebo zvuk výstrelu v lese. Mám tu aj tipy pre začiatočníkov. Ako si nastaviť reverb? Dĺžka dozvuku určuje, ako dlho bude zvuk trvať. Úroveň dozvuku určuje, ako silný bude ten dozvuk. No a tón dozvuku určuje, aké frekvencie budú v dozvuku zvýraznené. No a na záver tu mám ešte nejaké tipy, ako napríklad nepreháňajte to s reverbom, lebo príliš veľa reverbu môže zvuk znehodnotiť a urobiť ho nečitateľným. A nezabudnite experimentovať s rôznymi typmi reverbov a nastaveniami, aby ste našli zvuk, ktorý sa vám páči. No a ten si môžete uložiť. Používajte reverb na zvýraznenie špecifických prvkov v mixe. Všímajte si, ako reverb ovplyvňuje celkový zvuk mixu a hlavně si strážte charakter. Ale jogurte, co je tohle za místo? Co tady děláte? Dělám reklamu. Reklamu? A na co? Na všechno.